Tak prišiel moment, na ktorý asi všetci čakali. A to je vlastne leg day. Chcem povedať teda, ja cvičím normálne nohy, hej, len proste vždycky, keď zrovna mali byť nohy, tak proste sa mi akože nejak nechcelo natáčať, alebo proste zrovna to bolo také, že strašne plné fitko, alebo proste niečo, stále som si tak nejak A vieš, a keď je to také, že by to malo byť na silu, tak to proste nechcem robiť, vieš, čiže lebo potom aj ten zážitok pre vás je asi horší, si myslím, keď ja som taký, že sa mi nechce alebo niečo. Takže tak. Poviem vám trošku o mojej histórii nôh, aby ste vedeli, že prečo ten tréning bude taký, aký bude. A prečo si dávam vlastne pri nohách ešte obzvlášť pozor, lebo jedna vec je to, že síce teda som tie nohy, prvý asi rok cvičenia som ich necvičil. Potom, keď už som ich aj začal cvičiť, tak som cvičil iba že kvadricepsy. A hamstringy som vlastne vôbec necvičil, asi aj cez rok som že vôbec necvičil hamstringy. A potom teda som začal ich poriadne cvičiť, celé nohy. A vlastne stalo sa, po asi mesiaci alebo dvoch, sa stala taká vec, alebo troch, neviem, stala taká vec, že som si natrhol abduktor, hej. A abduktor je vlastne, jak máš proste, máš nohu, hej, predstav si, tak spredu je kvadriceps, vzadu je hamstring a abduktor je tuto na boku. Hej, čiže tá bočná, vlastne máš nohy takto, víš, a na stroji, pri ktorom dávaš nohy tak, že ich takto spájaš vlastne, tak tam sa mi to stalo, že som si teda natrhol ten abduktor. No a vlastne 2 mesiace, hej, som ani že vôbec nemohol zase cvičiť nohy. Čiže super. A potom, keď som ich znova teda skúšal cvičiť, hej, zase opatrne som nabiehal na to, tak vlastne po asi že 2 týždňoch ma začalo len tak z ničoho nič bolieť koleno, hej, práve. To znamená, že som zase trošku musel polaviť a vlastne potom som zistil, že super vec je bandáž na koleno, takže som to dostal, bandáž na koleno a teda teraz to cvičím väčšinou s tým. Hej, a vážne akože to pomáha na to koleno, že už to ani nebolí, už to je aj, že už by som teoreticky mohol ísť aj bez toho, ale ešte stále to sem tam pobolieva pri niektorých cvikoch, takže stále to nosím. Takže aj dneska budem mať tu bandáž. Nechcem sa tu že vyhovárať alebo niečo, hej, ale to je proste tak, jak to je, že proste na tie nohy nemám šťastie, mám tam proste už 2 nejaké akože zranenia alebo tak. Vieš, teda jedno zranenie a jedno proste, že na čo si musím dávať pozor, hej, na to koleno. A tým pádom vlastne, akože na nič nie som nejak zvlášť silný, by som povedal. Ale pri nohách je to, že obzvlášť akože zle, lebo jednoducho, vieš, proste v podstate, keď by som to zrátal, tak nohy cvičím iba že pár mesiacov za celý môj život, vieš. Takže tak to bude vyzerať, ale myslím si, že ich cvičím dosť dobre, ale nemusíš robiť akože nič podľa mňa, hej, ja chcem iba ukázať, že čo vlastne ja robím, hej, a čo si myslím, že na mňa zaberá. A tak, dopijem svoju pretréningovú zmes a môžeme ísť na to. Začneme rovno s najnepríjemnejším cvikom podľa mňa, s drepmi. Takže na drepy som slabý v podstate, jak na všetkom ostatnom, ale na drepoch som obzvlášť slabý. Ale snažím sa dať čo najväčšiu hĺbku a teda
vlastne najväčší rozsah pohybu, jak sa dá. Takže uvidíme, jak to pôjde, hlavne s tými zraneniami mojimi. Nohy sú taký deň, čo sa nikomu nechce cvičiť, ale podľa mňa, akože videl som veľa ľudí, čo proste, že nikdy necvičili nohy a predstav si, že by si vyzeral tak, že OK, že vrch tela máš obrovský, že vyzerá, že cvičíš, ale potom proste sa vyzlečeš, vieš, že si v plavkách alebo tak a zrazu normálne také nohy. Predstav si to. A to som si prvý asi rok cvičenia som si to neuvedomoval, vieš, alebo mal som to piči, že však to dorastie to samé. Sice to koleno už mám v poriadku, viac menej, že ho necítim úplne pri tých drepoch, tak aj tak radšej pre istotu si to dá na tú nohu, lebo nikdy nevieš, ty kokos, zase ma to začne boleť alebo niečo. Takže takže ešte nejakú dobu to budem akože nosiť pre istotu, hej. A ináč tuto vždycky pri drepoch mám rád, keď proste si zvýšim vlastne, vyvýšim nohy, akože pety, lebo potom lepšie natiahneš ten kvadriceps, mi príde aspoň. Takže preto to robím a tiež mi to drží tak nohy pri sebe, že v podstate viem, jak mám mať nohy, lebo proste však dojdem sem a dám sa proste presne takto, jak sú tie tam tie diery, takže tak. Vyzeráš tak trošku smutný. Ja? Áno. Prečo? Bulk nejde dosť dobre, podľa mňa. Už som 6 hodín nemal v sebe trénbalón. Neviem, ako budem pokračovať ten tréning. 6 hodín, kamoško? Tak to si zabil. Ja už sa cítim zle po trochu. Z minútok. To kreatín, vieš. Nechceš ísť nohy so mnou? Teraz? Teraz. Čo máš dneska? A koľko to stojí? Dneska cecky, rameň na triceps. Už som vlastne všetko dokončil, teraz idem forearms pre lakte. Dobre, idem nohy. Ideš nohy, tak poď. Bez rozcvičky, len tak si to zajebal. To je rozcvička vlastne, ešte. Počkaj. To akože... To je trošku romantické to bude. Tak áno, no dobre.
To úplne sexuálny salon. Si chcel ísť normálne, že roast s tým. Kámo. Že počkaj, čo? Nejako mi to nevyšlo. Tuto chceš najviac zapojiť hamstringy, takže aby bolo každému jasné. A hamstringy sa napadajú rovno tuto. To samozrejme, ale aj ričku pri tom zapájaš, si vedel? Ja viem, glúc, A ešte dobrý lifehack, keď chceš zapnúť nejaký sval pri nejakom cviku, tak ja čo robím, ja si zatvorím oči, normálne si predstavím ten sval a keby dvíham tú váhu len tým svalom a potom to ide hoci nejaký cvik. Hej? To je strašný lifehack. Ja som sa tak naučil benchovať, no incline bench myslím. Strašného cviku som sa tak naučil asi. To mi dosť pomáha, pretože vieš, potom jak rozmýšľaš, že nemôžeš zapájať iné ale môže svaly, byť, no jasne. tak proste ideš len týmto napríklad aj tuto. Musím ísť. Aj ty ideš. To boli dobré nohy. Opasok a tráčky sú vec, čo ti pomôžu ešte vyťahnuť tie ďalšie opakovania a zároveň sa potom sústrediť ešte viac na ten sval, ktorý chceš reálne odcvičiť. Čiže za mňa by si to mal používať. Takže ideálne sa chceš zaháknúť takto poriadne, nech ti nejako nelietajú nohy, aj keď sa zapriahneš. S tým sa musíš proste tu pohrať s tým nastavením, vieš, pre každého je to inak. A v podstate chceš čo najrychlejšie ísť, zmačknúť a pomaličky púšťať hore, hej. Čiže zmačkneš čo najviac a púšťaš hore. Jednoduché. A chceš cítiť samozrejme teda hamstringy. V podstate, keď už spravíš, akože dokončíš drepy, tak reálne na tých nohách už
tak strašné cviky nie sú, čiže neviem, čo všetci majú proti nohám. No to by sme mali hamstringy docvičené vlastne. Čiže teraz dáme také rýchle lítka. Takže to už v podstate reálne po tých drepoch už není nič nejak akože že náročné, tieto cviky, akože keď si to porovnáš s tými drepmi, tak už to je taká lahôdka, hej. Ešte možno teda tie rumunské sú celkom ťažké, ale ináč už je to taká pohoda. Že keď už si prejdeš tým najhorším, čo sú drepy, tak už toto vlastne v pohodičke dáš. No a v podstate pri lítkach čo chceš, je teda v dolnej pozícii počkať chvíľu, rýchlo hore, pomaličky dole, teraz dole počkáš zase a vytlačíš hore. Čiže nič ťažké v podstate. Takže dáme taký malý warm-up.
No, takže túto prvú pracovnú sériu pôjdem dosť, akože teda ťažšiu, jak tie ostatné. Takže radšej budem mať toto na sebe. Druhú sériu teda pôjdem výrazne ľahšiu, ale pôjdem ju takým štýlom, že vlastne čo najviac opakovaní, potom 20 sekúnd pauza pod napätím ale a potom sa posnažím z toho vytlačiť ešte nejakých pár opakovaní a no však uvidíte, jak to bude. To pálenie z takto správnej série je neskutočné. Každopádne teda túto poslednú sériu bude zase trošku ľahšia váha, ale na jednu nohu. Čiže vlastne to isté, ako táto séria, čo bola druhá, len to poviem, že na jednu nohu.
Nerad ukazujem nohy, lebo jednak tam nič nemám. A druhák, keď už sú takto napumpované, tak horšie sú vidno tie separácie, hej. Lebo jak je to nafúknuté, vieš. Ale akože... Nie je to úplná katastrofa, ty kokot. Ukáž ty lítka. Lítka nič.